Veľkogrobský triatlon už má meno aj medzi profesionálnymi športovcami a pritom začínal skromne, keď sa pred pár rokmi vo Veľkom Grobe zorganizoval ako podujatie pre miestnych zapálených triatlonistov. Jeho štart je na Seneckých jazerách, pláva sa 800 metrov, opatrne popri brehu. Následne nasadnú na pripravené bicykle, prebicyklujú o chvíľočku okolo nás, pôjdu do susednej dediny, do Pustých Hulan. Pred dedinou je otoč, pokračujú naspäť znova cez dedinu do dediny Čataj. Tá trasa cyklistická má, ak sa nemýlim, nejakých 15 kilometrov a v rámci grobu ešte bežia 5 kilometrov, 2 okruhy po predom vytýčenej trase. Tak už po tretíkrát sa tu stretávame s triatlonom, ktorý vlastne vznikol pred 3 rokmi úplne nevinne, keď sa to robilo vyslovene pre našich takých občanov zanietených do takéhoto športu. A som veľmi milo prekvapený, že vlastne po týchto ročníkoch sa to prevrhlo doslova až do takého profesionálne zorganizovaného športového podujatia. Týmto chcem určite poďakovať Dankovi Turcárovi, ktorý je samotný organizátor a respektíve riaditeľ súťaže. Obec myšlienku výdatne podporila a takto máme preteky, ktoré majú budúcnosť, pretože výnos z tejto akcie je venovaný miestnej škole a škôlke pre naše deti, čo vidíte aj na našom hlavnom billboarde, plávame, bicyklujeme, beháme pre naše deti. Triatlon je mimoriadne náročná disciplína, ale všetci, čo odštartovali, sa aj v zdraví dostali do cieľa a vďaka perfektnej organizácii boli spokojní nielen športovci, ale aj diváci. No veľmi sa nám páčilo pretekárom z Veľkého Grobu a ja som tu mala vnuka. No takisto vnukovi. Tak z Grobu bol prvý môj, druhý bol jej vnuk, ale neviem, celkovo asi 4., 5., lebo ako sa umiestnili. A ešte jedného vnuka, ten bol len prvýkrát, ale vydržal. Hlavná vec, že vydržali, zúčastnili sa a vydržali do konca. Preteky boli super, išlo sa mi veľmi dobre od začiatku, z vody som vyplával na nejakom 6., 7. mieste a nakoniec to stačilo na prvé miesto. Súčasťou dobrej organizácie nie je iba technické zabezpečenie pretekov, ale aj pitný režim a samozrejme dobré jedlo. Som hlavný šéf kuchár dnes. Guláš je určený ako pre pretekárov, triatlonových, tak i pre miestnych obyvateľov, pre rodičov, aj pre vás. Z Diviny, z Kvalitnej, z Mladej, tak si potom pochutíte. Aby sme nezabudli na všetkých zúčastnených, u mňa sú všetci víťazi. Chcem pogratulovať všetkým zúčastneným a samozrejme všetkým víťazom a hlavne som pyšný na všetkých chlapcov a dievčatá z Veľkého Grobu, ktorí absolvovali tento krásny triatlon. Svoju chvíľu slávy si užili aj najlepší triatlonista a najlepšia triatlonistka z Veľkého Grobu a vôbec všetci, čo podporili toto podujatie, o ktorom ešte v budúcnosti budeme veľa počuť.